Obranná dohoda s Američanmi je podpísaná. Ostrá diskusia, ktorá ju sprevádza, sa presúva do parlamentu. Pohľad na účty za potraviny a energie vyraža mnohým dých. Slovákov sužuje jedna z najvyšších inflácií v eurozóne. Koalícia zatiaľ žiadne opatrenie proti dosahom zdražovania nepredstavila. Môžu ľudia očakávať nejaké kompenzácie? Dohodne sa vláda na dočasnom znížení DPH na potraviny, energie či paliva? Je o 5 minút 12. Dobrý deň. Posilnenie obrany našej východnej hranice, ako aj celého tzv. Východného krídla NATO s vojnickými silami, je v našom vlastnom záujme. Namiesto ukludnenia, táranie o potrebe prítomnosti ďalších vojenských a vojenských jednotiek na východnej hranici, hoď všetci tvrdíme, vrátane tých krajín, ktorých sa to týka, že žiadna agresia a už vonkoncom niesmerom k Slovensku nehrozí. Ak by došlo naozaj ku konfliktu, tak sa nebavíme o tom, že by sme tu mali množstvo utečencov, ale takisto malo by to dopad aj na našu bezpečnosť. Ignorovať to a hovoriť, že sa nás to netýka, je diletantstvo a úbohosť. Varujem a nech sa potom nečuduje vláda Slovenskej republiky, aké sociálne výbuchy ju čakajú teraz v krátkom čase na území Slovenskej republiky. V koalícii to máte vždy ťažké, keď robíte nepopulárne opatrenia a sme 2 roky v pandémii. 2 roky pandémie, keď všetko bolo obmedzené, tak v tejto veci asi nebudete zrovna populárni. Obranú dohodu s Američanmi koncom týždňa podpísal minister obrany. Poslanci o nej budú rokovať už v utorok. Vysoká inflácia zvyšuje ceny, tie stále stúpajú a ak nezakročí vláda, stúpať budú ďalej. Európska centrálna banka totiž so zvyšovaním úrokových sadzieb zatiaľ váha. Do toho Omikron láme rekordy, pozitívny je každý druhý test. Napriek tomu, že situácia je v okolitých krajinách podobná, máme jedný z najprísnejších opatrení. Na aktuálne témy v štúdiu relácie o 5 minút 12 sa budeme dnes rozprávať s predsedom parlamentu a šéfom hnutia Sme rodina, pánom Borisom Kollárom. Dobrý deň, peknú nedeľu všetkým želám. No a spolu s ním bude diskutovať poslanec Národnej rady a predseda strany Hlas SD, pán Peter Pellegrini. Pekný deň všetkým, dobrý deň. Pán predseda, máme podpísanú zmluvu s Američanmi. Aj americká doložka hovorí o tom a vylučuje u nás vojenské základne, jadrové zbrane, ale aj stratu suverenity. Znamená to, že tie obavy, ktoré zmluva vyvolala, sú už neopodstatnené? Pozrite sa, táto zmluva rozdeľuje spoločnosť. A mňa veľmi mrzí, že veľmi veľa politikov si na tom aj na jednej strane, aj na druhej strane ohrieva svoju polievočku. Tu si treba povedať jednu vec, že my nesmieme, a treba to konečne povedať, my nesmieme hájiť záujmy Ruska a byť proti zmluve s NATO alebo proti zmluve so Spojenými štátmi, alebo hájiť záujmy Ameriky a byť proste úplne servilný a podpísať im čokoľvek a budovať to na základe. My konečne musíme hájiť záujmy Slovenska. To znamená, že keď tá zmluva má byť výhodná pre Slovensko, treba ju podpísať. Keď má byť nevýhodná pre Slovensko, netreba ju podpísať. To znamená, že my sa tu nemôžeme do nemoty pozerať na záujmy jednej alebo druhej strany, ale na naše vlastné. A to je veľmi podstatné. Opozícia ale tvrdí, že výhodná pre Slovenskú republiku nie je. Vy sami ste kritizovali... A koalícia zase opak, viete, to máte... Vy sami ste obe tie doložky kritizovali, že nemajú žiadny vplyv na výkon tej zmluvy. Viete teda zaručiť, že aj ďalšie vykonávacie zmluvy, ktoré na základe tej rámcovej zmluvy prídu, že vylúčia akékoľvek vojska na území Slovenskej republiky? Áno, to viem vylúčiť. Interpretačná doložka je len na ukludnenie, alebo je to vlastne dokument, ktorý vám hovorí, ako sa na tú zmluvu jedna alebo druhá strana pozerá. Tu nám treba povedať jednu vec, že na územie Slovenska na základe tejto zmluvy alebo akejkoľvek inej nemôže prísť žiadny cudzí príslušník akejkoľvek armády. Všetci to dobre vedia aj v opozícii, aj v koalícii. Máme to jasne v ústave dané. Akékoľvek vyslanie našich vojakov v rámci NATO alebo prijatie nejakých vojakov musíme samostatne schvaľovať v parlamente. Tam musí byť proste táto ratifikácia v parlamente, pokiaľ to parlament neodsúhlasí. Táto zmluva
to absolútne neumožňuje. To znamená, že je to stále v rukách parlamentu a ten sa môže rozhodnúť áno alebo nie. To je veľmi dôležité. A to je aj suverénne to, pre Slovensku. Áno, to je suverénne. Preto hovorím, treba sa pozrieť na to, čo je dobre pre Slovensko. Treba si toto chrániť a aby sme sa vedeli, lebo viete, keď raz budeme ohrození, možno budeme ešte niekoho prosiť, aby nám niekoho poslal. To znamená, že my musíme mať tú možnosť, ale je dôležité, keby nám sem zase niekto chcel natlačiť kvôli nejakým svojim geopolitickým silám alebo myšlienkam alebo nejakým vplyvom, alebo by sa chcel nejakým spôsobom cez nás rozťahovať a uložiť si tu na nejaké vojska, tak aby sme my mali šancu proste to v tom parlamente zastaviť. A to je veľmi dôležité. Treba ľuďom povedať, že na základe tejto zmluvy nebude môcť nikto sem prísť, pokiaľ to nebude ratifikovať parlament, slovenský parlament, Národná rada Slovenskej republiky. Akceptujem vaše vyjadrenie. Pán Pellegrini, vy ste kritizovali tú interpretačnú doložku pani prezidentky. Teraz Američania jej slova v podstate potvrdili. Nerozptýlilo to vaše obavy? Nie, na úvod mi dovolte, aby sme povedali, že interpretačné doložky naozaj neznamenajú vôbec nič. A môžem vám zacitovať rovno z interpretačnej doložky Spojených štátov, ktoré píšu, uznávajúc, že zámerom vyhlásenia pani prezidentky nie je meniť ustanovenia dohody a ani meniť či vylúčiť ich právne účinky. To znamená, oni prečítali si to, čo pani prezidentka napísala, ale tu jasne vo svojom vyhlásení hovoria, že to nevnímajú ako niečo, čo môže meniť to, čo je čierne na bielom v našich zmluvách. Ja sa pýtam, keď pán predseda hovorí o tom, že hájime slovenské záujmy, ja s tým plne súhlasím, pretože v prvom rade máme byť na strane Slovenska, hoď súčasťou NATO, aj súčasťou Európskej únie, ale primárne si máme chrániť náš národný záujem. Ja sa pýtam, na čo nám túto zmluvu teraz treba? Pán predseda, odpovedzte mi, či naozaj ideme kvôli 100 miliónom dolárov, čo táto krajina si kedykoľvek môže dovoliť aj za vlastné postaviť nejaké pomocné zariadenia na letiskách, či kvôli 100 miliónom dolárov potrebujeme túto zmluvu, o ktorej je toľko kríku, či toto vôbec my momentálne potrebujeme aj v tejto zložitej situácii a za takých okolností a za akých je príjmaná. A keď sa ma pýtate na tie pochybnosti, pýtam sa, prečo? Nielen pochybnosti o tom, či základne, či nezákladne, ale aj či je to v súlade s ústavou, nerozptýlila pani prezidentka. Ja sa naozaj nemôžem zmieriť s tou situáciou, že keď išlo o práva ľudí požiadať o referendum na predčasné voľby, utekala hneď na ústavný súd sa pýtať, lebo sa jej to nezdalo v súlade s ústavou. A tu, pri tejto situácii, keď vidí, čo si ľudia o tej zmluve myslia, aké vyvoláva pochybnosti, nevyhovela ani našej žiadosti a neobrátila sa na ústavný súd. A tu si dovolila povedať, že ona nezhliadla tam žiadne ústavné problémy. Tak sa pýtam, to jej tak záleží na tom, aby to tak rýchlo prešlo, že sa nepýtala ústavného súdu, ale keď išlo o vlastných občanov Slovenskej republiky, o vlastných občanov jej krajiny, tak tam už jednoducho urobila všetko preto, aby to referendum nebolo, lebo sa jej to ústavne nezdalo. Pán Pellegrini, dvojitý meter a urobila vážnu chybu, že nevyhovela tejto veci. Koalícia vám vyčíta, že ste ako premiér spolu s ministrom Lajčakom tú zmluvu presadzovali. Ja len zacitujem z roku 2019 v teatri ste povedali, polku národa sme teraz vystrašili, že idú prísť americké vojska, no nejdú prísť. Videli ste vyjadrenia amerického veľvyslanca, ktorý povedal, že nechcú ani základňu, ani prítomnosť vojakov, veď my sme tu suverená krajina, veď s nami si tu nebude niekto robiť, čo my sami. Dobre, nechceme. To sú vaše slova. Áno. Ja sa len pýtam, či sa niečo zmenilo, pán Pellegrini, a či táto vláda podpísala nejakú inú zmluvu, ktorú ste vy vyrokovali. Nie, je to veľmi zaujímavé, že všetci citujú, len necitujú aj ďalej. Takže ja zacitujem aj to, čo som povedal v teatri tiež. A ten citát je tu. V ten istý deň to bolo. Že rokovania môžu pokračovať len za podmienky, že bude garantovaná suverenita Slovenskej republiky, že nesmie byť porušená ústava Slovenskej republiky, ani žiaden iný zákon, že tá zmluva bude a tak ďalej, a tak ďalej. Je tu napísaná, že nebude zakladať právo zakladať tú základne a nebude nejakým spôsobom narúšať územnú celistvosť. Iba vtedy je možné ju prerokovať na vláde. A naša vláda teraz podpísala teda všetko to, o čom hovoríte. No nemyslím si, pretože nie je tu nikde rozptýlená pochybnosť, či je v súlade s ústavou. Pretože dokonca ja vám môžem zacitovať aj z tej doložky, kde sa píše, dokonca same Spojené štáty píšu, že podľa zmluvy a podľa ich postoja dohoda nepovoluje, ale ani nezakazuje rozmiestňovania konkrétneho druhu zbraní, že síce môžu nás informovať o trestných činoch a o odškodnení, ale negarantuje sa žiadny výsledok. To sú vážne veci, ktoré sú nerozptýlené. A viete, to sa tak rado... Čo sa tu vôbec argumentuje spred dvoma rokmi? Dnes prišli Spojené štáty so zmluvou. Minister Lajčák a minister Gajdoš to začali rokovať.
Bolo to more popísaných kadejakých pripomienok. A keď sa uvidelo, že to jednoducho nespeje k takému textu, ktorý by vyhovoval slovenským záujmom aj tomu, čo som ako premiér v 2019 povedal, tak sa to nikdy nedostalo aj zásahom SNS a koaličnej rady na rokovanie vlády. Skôr vaši kritici poukazujú na to, že ste mali iný názor. Ale ja som nemal žiadny iný názor. Tie nezhody v koalícii boli, to je jasné. To, ale to aký som mal iný názor, pán redaktor, keď ešte raz hovorím, vy tu strašne radi si niektorí ľudia vymýšľajú, že Hlas má iný, nemá iný názor. Tieto slová platia aj dnes. Ak sú nie rozptýlené pochybnosti o súlade s ústavou, ak nie sú pochybnosti ohľadom suverenity a tak ďalej rozptýlené, čo nie sú, tak takúto zmluvu podpísať nemala vláda. Prezidentka sa mala obrátiť na ústavný súd, keď tak vedela urobiť pri referende. Neurobili tak. Hlas takúto zmluvu samozrejme nepodporí. A dokonca, pán predseda Kolár, ja sa ešte raz pýtam. A to by som chcel vedieť, lebo už o zmluve tu sa natáralo toho veľa. Pán predseda parlamentu, na čo nám je treba? Za 100 miliónov eur nám toto treba, či 100 Dajme miliónov dolárov? A poďalšie, chcem sa spýtať, aby sme naozaj hovorili vecne. Prečo idete podľa mňa porušiť rokovací poriadok alebo hľadáte obštrukcie rokovacieho poriadku, pretože zmluva, medzinárodná zmluva je, má svoje ustanovenia v rokovacom poriadku? Že sa má predložiť výborom s lehotou 30 dní na prerokovanie, pretože prvé čítanie robíte vy ako predseda, Národná rada vykonáva druhé, tretie čítanie. Prečo ste vymysleli mimoriadnu schôdzu, ktorú zvolali poslanci, aby to bolo prerokované už v utorok? Prečo nejdeme podľa rokovacieho poriadku, že 30 dní bude Národná rada môcť vo výboroch rokovať túto zmluvu a potom následne plénum? Prečo sa tak ponáhľate, že to musí byť do 3 dní od podpísania vo Washingtone, lebo nie je to jasné? Nech sa páči, dobre, môžete odpovedať. Tak v prvom rade treba povedať, že ja som tu nie obhajca tejto americkej zmluvy. Ja tu nesedím oproti pánovi Pellegrinimu ako jeho naprotivo, ktorý teraz tu nabude proti jeho názorom alebo proti podpísaniu tejto zmluvy. Nie. Ja som tu len za to, aby som proste si vyjadril svoj názor k tejto situácii a hovorím, že tu my sa musíme pozerať v prvom rade na záujmy Slovenska. Keď budú záujmy Slovenska mať takúto zmluvu, tak ju treba podpísať. Keď budú záujmy Slovenska nemať takúto zmluvu, tak ju netreba podpísať. To je celé. Ja tu nebudem robiť nikomu advokáta. To je prvá vec. Druhá vec. Je to ústavné právo každého poslanca a 30 poslancov. Vy bežne zvolávate schôdze, vy bežne robíte tieto veci, že dáte sa dokopy 30 poslanci a zvolávate mimoriadne schôdze, alebo chcete zvolať mimoriadnu schôdzu. My máme ako opozícia rovnaký právo, alebo koaliční poslanci majú rovnaké právo na to isté, čo robíte vy, aby si aj oni zvolali mimoriadnu schôdzu. Takže toto snad nebudeme napadať Ústavu Slovenskej republiky. Teraz je dané a rešpektujte, keď to rešpektujeme na jednu stranu, musíme to rešpektovať na druhú. To znamená, že teraz sa vráťme k tomuto. Ja som nie je tu nejak advokát tejto zmluvy. Ja som povedal, akým spôsobom sa k tomu my staviame. U nás 5, 6, 7 poslancov a priori túto zmluvu nepodporia. Poviem vám prečo. Preto, lebo nechcú podporiť žiadnu zmluvu. Či americkú, či ruskú, či polskú, českú alebo čínsku. Im to je jedno. Proste sú takto nastavení. Zvyšok sme povedali, že si zavoláme dvoch ministrov. To sme urobili, dostali kopec otázok a dostali sme odpovede. Mňa zaujímali tri veci. Môžu tu byť základne? Bolo mi jasne odpovedané a je to aj cítiť z týchto interpretačných doložiek. Nie, nemôžu. Preto, lebo keby to malo vzniknúť základňa, musí to ratifikovať parlament. A to si uvedomuje aj pán Pellegrini. Je znali veci, robil predsedu parlamentu a vie, že mám pravdu, čo hovorím. To je prvá vec. Nemôže tu nikto založiť nejakú základňu a doviesť jedného jediného vojaka bez toho, že to neodsúhlasí parlament. Druhá vec je tá, že mňa zaujímalo, že či tu môžu byť rozmiestnené na základe tejto zmluvy jadrové alebo nejaké biologické zbranie. Ani to nie je pravda z úst pána Korčoka z pána ministra Naďa. A tretia vec, že bolo tu nejak veľké riziko, boli za mnou starostovia primátori, ktorí som prijal, mali veľké obavy, že by na základe tejto zmluvy boli ochudobnení, okrátení od dane. To znamená, že toto sme si tiež vyjasnili a povedal jasne, dal prísľub minister Naďa, všetko ostáva vo vlastníctve Slovenskej republiky a tým pádom platia tie dane, čiže neprídu o tieto položky. To je proste. To sú tri veci, čo nás zaujímali. A teraz sme sa dohodli, že samozrejme dostali sme odpovede. Tie odpovede samozrejme, že nemusia byť úplne platné a pravdivé. Preto sme si rozhodli, že si to dáme verifikovať našim expertom na obranu, ľuďom, ktorí sú ústavní právnici, aby nám k tomuto dali nejaké výkladové stanovisko. Ja som kvôli tomu bol aj u pána generálneho prokurátora napríklad. Lebo to neberiem to ľahkú váhu a berem to veľmi vážne. A potrebujem počuť všetky pre a proti. V pondelok máme klub a dáme zásadné stanovisko, ako sa zvyšok klubu zachová. Tí 6-7 vieme, že a priori, ani keby to bola čínska, tak za to nebudú hlasovať. Aké sú nálady momentálne v koalícii? Prejde tá zmluva alebo je ohrozená v parlamente?
Ja si myslím, že keď to takto napočítam, u nás tam bude zelená karta. Každý sa bude môcť rozhodnúť, ako chce. Ja tam nebudem robiť tuna v tomto prípade nejaké nátlakové akcie voči vlastným poslancom. Tam je absolútne slobodná vôľa každého poslanca sa rozhodnúť, ako to bude cítiť, ako si to vyhodnotí, keď dostane tú penzum tých informácií. Osobne si myslím, že je to tak pol na pol. Môže prejsť, nemôže prejsť. Uvidíme, koľko poslancov sa rozhodne. SaS povedala, celá zahlasuje za ľudia, celí zahlasujú, ale volanie ešte sú nejakí poslanci, ktorí nie sú rozhodnutí, takže potom môže do toho zasiahnuť samozrejme Omikron, môže do toho zasiahnuť pandémia, nemusí byť dosť poslancov. To znamená, dnes povedať, že jasné, v útorok tá zmluva prejde, tak to by bolo veľmi odvážne. Ale zase odvážne by bolo povedať, že rozhodne to neprejde. Takže myslím si, že je to tak pol na pol. Pán Pellegrini, opozícia chce o zmluve a referendum. Čakáte teda, či zmluva prejde v parlamente, alebo nie, podľa indícií Roberta Fica by to malo smerovať potom k vypovedaniu tejto zmluvy. Môže referendum vypovedať, alebo na základe referenda môže Slovenská republika vypovedať medzinárodnú zmluvu? Hneď ešte odpoviem. Pán predseda, áno, každý poslanec má právo zvolávať mimoriadnu schôdzu. Máte pravdu. Ústava to garantuje každému. Len nerozumiem, prečo sa našlo nejakých 30 poslancov, ktorí sa rozhodli, že zmluvu so Spojenými štátmi treba okamžite mimoriadne prerokovať už v útorok. Ja nechápem, lebo iné je zvolávať mimoriadnu schôdzu na odvolanie ministra na nejakú zásadnú tému spoločnosti. Prečo vy ako predseda ste nemohli to prideliť výborom? 30-dňová lehota, tak ako to hovorí rokovací poriadok Národnej rady, je to tak vážna vec, že potom si čo majú o tom ľudia myslieť? Cez Vianoce pripomienkové konanie, tak aby to nikto ani nevidel. Žiadna verejná diskusia, odignorované pripomienky generálneho prokurátora aj ostatných, rýchlo podpísať vo Washingtone, okamžite rýchlo v parlamente, následne uvidíme, čo prezidentka, čiže vzbudzuje to podozrenie, ak tým vojenským základňam len pre istotu zacitujem, budem iba korektný, nebudem napadať vaše slova. Táto dohoda, to je interpretačná doložka Spojených štátov. Áno, máte pravdu, píše sa, nevytvára žiadne základne USA v Slovenskej republike. Namiesto toho ale vytvára právne záväzky týkajúce sa okrem iného podmienok prístupu Spojených štátov a využívania dohodnutých zariadení a priestorov, akými sú slovenské vojenské základne uvedené v prílohe tejto zmluvy. To znamená, áno, nie nové základne, ale dohoda umožňuje, aby americkí vojaci pôsobili už na našich existujúcich vojenských základniach. Však ak im to dovolíme sem prísť. My nemáme ani miesto už, veď my sme taká malá krajina, že kde by už novú základňu vytvorili, však pôjdu na tie existujúce. Ale to som nechcel povedať. Čo sa týka referendum, áno, teraz musia právnici naozaj veľmi precízne definovať otázku, ktorú dáme na petičný hárok a budeme žiadať referendum, aby sa posúdilo, ako má byť formulovaná tá otázka, či bude smerovať, tak ako avizovali kolegovia zo Smeru, k vypovedaniu tejto zmluvy, alebo definitívne občania zadefinujú, že nikdy nesmie byť tu napríklad vytvorená vojenská základňa cudzích vojsk, bez ohľadu na to, z akej krajiny pochádzajú. O tom sa ešte diskutuje, teraz by som veľmi predbiehal, ako bude znieť finálna verzia. Určite sa to bude musieť veľmi dobre pripraviť, aby to bolo v súlade s ústavou a aby to referendum mohlo byť. Pán predseda, vy si ctíte referendum, ak by bolo toto referendum úspešné o tejto otázke, ako by ste sa zachovali? Poďte sa, ak by bolo vyhlásené referendum pani prezidentkou a bolo by úspešné, tu nejde o to, ako by som sa zachoval. No musel by som sa zachovať podľa zákona, musel by som sa zachovať podľa ústavy, musel by som to rešpektovať, musel by som to riešiť na pôde parlamentu. Pochopiteľne, tu nie je otázka, či by som niečo urobil. Ale hlasovanie som by bolo asi nutné urobiť. Povedať, samozrejme, som povinný to urobiť a rozhodne to spravím. A ja, ak dovolíte, aby nevznikli žiadne pochybnosti, pretože dnes sa politika začína robiť zvláštnym spôsobom, že ľudia si vymýšľajú svoje vlastné príbehy, jedni obviňujú druhých a ja chcem veľmi jasne povedať všetkým občanom Slovenskej republiky, že môže si rozprávať hoc do čo chce, môžu aj naši kritici rozprávať o hlase hoci čo chcú. My to konzultujeme aj s našim špičkovým odborníkom, bývalým veľvyslancom Spojených štátov a môjim poradcom, keď som bol premiér na zahraničnú politiku, Petrom Kmecom. Máme voči tejto zmluve výhrady a chcem garantovať, že ani jeden poslanec za stranu Hlas v Národnej rade túto zmluvu nepodporí. Nech si hovorí hoc kto čo chce, nech sa idú tu fámy po Slovensku. Skutky sú rozhodujúce, nie to, čo kto vykrikuje alebo rozpráva na ulici, ale ako sa nakoniec pri hlasovaní zachová. Posuňme to tému trochu ďalej, pretože vy ste sa ako prvý z koalície jasne vyjadrili o tom, že nemáte problém s príchodom spojeneckých vojsk na naše územie. Je bezpečnosť Slovenskej republiky v súvislosti s krízou na ukrajinsko-ruských hraniciach ohrozená? Viete, neurobíme nič, potom budeme prekvapení a celá opozícia unisono bude kričať, a čo ste robili pre Boha živého? Však ste o tom vedeli. To znamená, že
My musíme teraz konať a nie až potom, keď je neskoro. Aby nám toto nemohli vyčítať. To znamená, že keď padla táto otázka, ja som povedal jasné, že som za to, aby sme takúto pomoc prijali. Pozrite sa, túto pomoc nám ponúkajú Česi. Ja nemám problém, aby sem prišlo 1000 českých vojakov, alebo Poliaci, alebo jak sme my pomohli hore pobaltským štátom v minulosti. Teraz, keď bol problém na polsko-bieloruskej hranici, tak tam prišli Česi. Francúzi sa ponúkli. Myslím, že Estonci alebo Litovci tam poslali svojich vojakov. To znamená, že tu si treba uvedomiť, že keď sa niečo stane, tak sa pohne možno 1 000 000 utečencov. A oni nebudú smerovať do Ruska. Oni budú smerovať smerom na západ. Budú smerovať smerom na Polsko, na Maďarsko z časti, ale hlavne na Slovensko. To znamená, že keď si myslíme, že my 3-4 tisíc vojakov, ktorých sme schopní tam poslať, že udržíme tú hranicu, ktorá je na dĺžke 100 km, tak sme veľmi naivní. Ale či sa máme brániť voči vojnovým utečencom, pán predseda? Počkajte, pretože či medzinárodné záväzky nás nezavezujú im pomôcť? Nie, preboha živého. V 2015 tiež boli vojnoví utečenci, ale vy to musíte zaregistrovať. Vy musíte vyextrahovať to, kto je vojnový utečenec, toho pustiť, kto není, toho zadržať, kto je terorista, toho zavrieť. Rozumiete ma? To znamená, že nemôžete nechať otvorené hranice ako rešeto. My keď sme tam poslali to, čo máme možnosť tam poslať, tak by bolo každých 50 alebo 100 metrov jeden vojak. To ako to chcete udržať? Že ste videli, čo bolo v Poľsku. A to bolo len pár tisíc utečencov, pár tisíc. Čo tam robili? Čo tam stvárali? Aké ploty tam museli vystaviť? Koľko tam muselo byť kordonov? A tá poľská armáda je podstatne silnejšia ako slovenská. Takže si to akože nemýlme pre Boha živého. A to už nehovorím, keby bola nejaká agresia vojenská alebo čo. To znamená, že my naozaj toto musíme sa tu k tomuto postaviť zodpovedne a byť pripravený, lebo najhoršie je proste nerobiť nič a potom zrazu sa diviť. Viete, to, keď taká vlna sem príde, potom nemôže tam ísť pán Fico aj s pánom Kamenickým, s tými holubicami tam sa postaviť na hranicu a vypúšťať balóny a kričať, ne, choďte k nám, poďte sa registrovať. No to chcem vidieť, ak by s tými transparentami zastavili tam tie hranice. Opozícia nesúhlasí s akýmikoľvek vojskami, ani spojeneckými na našom území. Zmenilo sa niečo vo vašom zahranično-politickom orientovaní strany vás osobne? Ale určite nie, pretože Slovensko je predsa súčasťou NATO. To je obrana organizácia, kolektívna obrana. To znamená, ak Slovensko bude napadnuté vojensky, tak vtedy nám prídu na pomoc aj spojenecké sily, lebo my nedisponujeme takou armádou, respektíve my disponujeme len tými časťami, ktoré zapadajú do celého konceptu NATO. Ale na základe toho, čo hovoríte, nám nehrozí teraz? Ale nejaké, no tak a kde nám hrozí vojenský agresia vojenská? Ja teda nevidím žiadnu hrozbu vojenskej agresie voči Slovenskej republike. Dobre, a to sa hádam s pánom predsedom, neviem či sa zhodnem, ale asi nepredpokladám, že NATO je humanitárna organizácia, ktorá chodí riešiť utečencov. To som ešte nevidel, v ktorej krajine NATO príde riešiť utečencov. Chcem len pripomenúť, ak sa porovnávame s tým, čo je Litva, Lotyšsko, tam sú tí ľudia pod enormným, tam jednoducho živia to, že ich Rusko jedného dňa napadne. A pozor, Slovensko tam nie je kvôli utečencom. Slovensko tam má presunutú delostreleckú batériu našich hufníc Zuzana, to znamená, tam sú ostri vojaci s dielami a na čo asi tak boli? Na migrantov? Mieria proti Rusku. Na migrantových tam majú? Nie, mieria proti Rusku, áno. No. Takže mieria naše zbrane tam, lebo si to tak želá Lotyšsko a Litva a Estónia, lebo sa boja. Slovensko, ak hovoríme, že má záujem mať rozumné vzťahy so všetkými svetovými stranami, aj s Ruskom, aj s Čínou, aj so Spojenými štátmi, vysvetlite mi, na čo by tu teraz museli byť ostré jednotky NATO so svojimi zbraňami, ktoré budú mieriť. Pretože NATO vojak, vám garantujem, NATO vojak nepríde riešiť utečenca. To si musí riešiť naša polícia, naša armáda. A preto, ak pán Kolár hovorí, že konať treba teraz, tak keby vláda konala teraz, tak by mala nám povedať, ako je pripravená presne kapacitami zvládnuť migračnú krízu, ako sme ochránení pred prípadnou energetickou krízou, pretože stačí, že takto vypnú konflikt na plynovode, na ropovode, po prípade niekto zautočí na elektráreň, na infraštruktúru, kyberneticky sme vybavení. Ja sa pýtam, ako toto máme vyriešené. A poviem vám, nech sa páči, pán predseda, ešte vám poviem jednu vec. A namiesto toho, aby pán Heger sa rehotal pomaly z dôchodcov v RTVS, o tom budeme hovoriť. Už o chvíľu sa dostaneme k cenám, čiže aby sme uzavreli túto tému. Tak by som očakával, že on by mal vycestovať, lebo ja keby som bol predseda vlády, vám garantujem, že tak ako bol Viktor Orbán, a ja už by som bol v Moskve, riešiť najprv to, že či naozaj budeme mať garantovaný plyn, keď urobili teraz tú obrovskú dohodu s Čínou, kde môžu kedykoľvek presunúť obrovské kapacity do Číny a Európa zostane bez plynu a budeme čakať na americký ten ich skvapalnený plyn drahý, bridlicový.
Bol by som tam riešil aj naše energetické slovenské záujmy a bol by som sa aj ruskej strany spýtal, ako vidí ona ten konflikt, aby sme si doma vedeli urobiť nejakým spôsobom názor. A nie títo dvaja štváči, Korčok a Naď. Korčok a Naď namiesto toho, aby tu ukludňovali situáciu, tak to sú vojnoví štváči, ktorí tu rozprávajú o raketách namierených na Slovensko a najradšej by zajtra vyhlásili. Pán predseda, nech sa páči. To nie je slovenský záujem. Viete, vy keď vládnete, hovoríte úplne inak a keď ste opozícii zase inak. Takže vám by vadilo, keby proste sem prišiel 1000 vojakov, dajme tomu, z Česka a chránili by nám tu na tú hranicu, lebo však nikto nám to nebudú robiť žiadnu humanitárnu. A to nerobia vojaci. To znamená, že ale vy máte s týmto problém, že keby náhodou tam mierili na tých Rusov, že to by bolo proste jaké strašné, z vašeho pohľadu. Ale vy ste vyslali jednotku mieriť na tých Rusov, ktorých sa teraz zastávate. Vy ste poslali, vaša vláda, a vaša vláda to povedala v roku 2018. Tu ste hlasovali. A váš celý klub, ktorý je teraz je v hlase, za to hlasoval, keď bol v smere, za to, aby ste vyslali vojenskú jednotku s ostrými Zuzanami namierené na Rusov. Namierené na Rusov, že sa nehambíte. Áno, tak si to poslali. Mohli si to neposlať. Ale si to želala tá krajina. A my si to neželáme, tak prečo by sa mali prísť? Keď si to oni želajú, nech sa páči, je to naša povinnosť. Ja si myslím, že my sme si mali želať to, aby sme vedeli ustrážiť tú hranicu. Máte pocit, že bol konflikt medzi Ukrajinou, medzi Bieloruskom a Polskom? Nie je tam konflikt, ani na Litve nie je konflikt. A vy ste tam postali ostrých vojakov s húfnicami. Viete, to, ale my to proste, nechceme. To je farizejstvo, to čo rozprávajú. Možno jeden argument, pán Pellegrini, pretože Ukrajinci Nemcov žiadali a prosili o rakety stredného doletu a nočné kamery. Nemci to odmietli, poslali im vojenské príruby a polnú nemocnicu. A jedna z prvých ciest ministerky zahraničných vecí novej vlády nemeckej bola do Ruska, kde povedala, radšej všetko v miery, v kľude, diplomaticky riešme, lebo jednoducho nič nám nepomôže. Ani konflikt, ani enormné sankcie. To je postoj veľmoci, postoj Nemecka, postoj Francúzska. A my sa čo chceme Slováci tu hrať? Že my ideme vyhlásiť vojnu Rusku? Veď sa spamätajme, záujem Slovenskej republiky je mier, pokoj. A my musíme byť aj hlasom mieru. A týmto a jednoducho diplomaticky to riešiť a nie sa poďme tu hádať, koľko vojakov k nám príde. Aby sme samozrejme prešli aj na témy, ktoré sa dotýkajú priamo našich občanov. Netvrdím, že táto obranná dohoda sa nedotýka. Ale to, čo momentálne naši diváci a občania Slovenskej republiky pociťujú, je enormné zdražovanie. V januári bola inflácia 8,5% a je predpoklad, že teda bude pokračovať aj ďalej. Čo sa chystá urobiť, pán Kolár, vláda? Pretože okolité krajiny už začali znižovať DPH, regulačnú politiku voči cenám robia samozrejme aj priamu dotačnú. Takže vláda ešte nič nepredstavila. Čo idete urobiť? No ja pevne verím, že ministerstvo hospodárstva prinesie už teraz na koaličnú radu v pondelok konkrétne riešenie, ako pomôcť pri cenách elektrickej energie. Už na to čakáme 3 týždne. Už sme dostali najprv prvú informáciu, že už vedia o nejakých 300 miliónov z určitej špeciálnej dane, ktorá by sa nedotkla vôbec občanov, ale určitého monopolu. Odkiaľ by sa dali získať tieto prostriedky a dali by sa vydistribuovať medzi saturáciu tých vysokých cien energií, ktoré čakajú, dajme tomu, domácnosti po pol roku, lebo teraz ešte zatiaľ sa im to nezvyšilo, lebo boli v rámci toho koša, ktorý sa spočítava, tá priemerná cena elektrickej energie ešte z minulých období a tým pádom mali ešte domácnosti nízke. Ale podniky to už pocítili a veľmi drasticky. To znamená, že tam by mala tiež nasledovať táto pomoc. Nie je to v našom portfóliu. My máme prácu, sociálne veci, my máme dopravu. A keď máte dopravu, Gastro žiada 5% zniženie DPH. Neskáčte mi do reči, aby som nech to dokončil. Nech sa páči. Pánovi Pellegriniu, neskáčete, necháte ho hovoriť. Ja to chcem nasmerovať. To znamená, že toto očakávam od pána ministra Sulika, aby tam prišiel a ja vám garantujem, že s mojimi 17 poslancami za takéto niečo zahlasujeme v parlamente. A s mojimi 3 hlasmi vo vláde za to zahlasujem na vláde za každú takúto podporu alebo umožnenie nejakej satisfakcie alebo nejakej podpory alebo zníženia cien elektrickej energie. A rovnako na koalícii budem za to bojovať a budem za to hlasovať, aby sa čokoľvek, s čím príde Richard Sulík, aby sa toto presadilo aj najprv cez koaličku, potom cez vládu a potom samozrejme v parlamente. Preto, lebo je to absolútne nutné urobiť. Tu už nemáme na čo čakať a ja si myslím, že už tu sme stratili dosť času. Ano, to je tá cena elektrickej energie. Ale vy navrhujete aj zníženie DPH na 5%. Teraz, áno, teraz môžem povedať, čo som mohol ja urobiť. Ja nemám ministerstvo pôdohospodárstva, ale
vidím, že proste nič nerobiť nemôžem. Tak pán Karla Huta dal návrh zníženia týchto potravín na 5%. Musím povedať, že tu máme veľmi dlhý zoznam, tu ja ho mám, nebudem čítať. Už dnes Slovensko má znížené základné potraviny na 10%. Áno, to urobila minulá vláda, to im treba povedať, že to im slúži. To, čo by pocítili ľudia tú 5% zľavu, dajme tomu na tom DPH nejak výrazne? Mali by pocítiť túto zľavu, pokiaľ by sa správali siete, veľké siete potravinové alebo obchodníci korektne a zodpovedne, že by to naozaj znížili. Tu nám hrozí riziko, že by mohlo sa stať, že by proste len zarobili viacej a nespravili to. Ale musím tu povedať jednu vec, a to si treba uvedomiť, aby si to uvedomil každý v tomto štáte. Veľmi nízke ceny sú v Poľsku, lebo tam dali na pol roka nulovú DPH-čku, znížili dane na pohonné hmoty. A v Maďarsku urobili určité stropovanie, tam neklesli tak nízko, ale urobili stropovanie výšky niektorých základných potravín. A teraz, keď sme sa pozreli na mapu Slovenska, tak treba si uvedomiť, že do 50 kilometrov, keď si zoberiete taký pás zo severu a 50 kilometrov pás z juhu, tak zistíte, že tam žije až 70% obyvateľstva Slovenska. A tým sa oplatí chodiť nakupovať buď na juh, alebo na sever. A teraz treba povedať jednu vec. Keď títo ľudia budú nakupovať všetci, samozrejme, pohonné hmoty v Poľsku alebo potraviny v Maďarsku a samozrejme rovnako v Poľsku, tak táto slovenská ekonomika utrží obrovské straty na daniach. Ale to si nemyslí minister financií, ktorý tvrdí, že nákupná turistika spôsobí menšie škody ako výpadok znížením DPH. Ako vnímate tento jeho argument? Možno, že má data, ktoré ja nemám. Ja nie som minister financií. Ja vám hovorím len môj pocit. To znamená, že z tohto dôvodu pán Karahuta, lebo je predseda výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie, tak to je jediné, čo som ja mohol urobiť. Ja môžem za seba povedať, že čokoľvek príde, s čímkoľvek príde pán minister Vlčan a prinesie akýkoľvek návrh, ktorý bude môcť pomôcť a znížiť tento tlak, tak my to podporíme. Pán Pellegrini, vy ste včera premiéra Hegera kritizovali za ten výrok v Slovenskom rozhlase, že sme predbehli ostatné krajiny, čo sa týka opatrení 13. dôchodkom a tou očkovacou prémiou, ale na druhej strane zase minimálne časť kompenzácií nepomohli vyriešiť dôchodcom napríklad ohrozenej skupine práve tieto opatrenia. Prosím vás pekne. Som rád, že sme už odišli od tej obrannej zmluvy, pretože to je teraz to teraz neviem prečo je na stole, asi aby to prekrylo túto najzásadnejšiu vec. Dnes čelíme najväčšiemu zdražovaniu pomaly za posledných 10 alebo 15 rokov. Tá inflácia v priemere je už niekde pri 8%, bude ešte vyššia. Len keby sme sa pozreli na to, ale akú časť tvoria potraviny, tam sú niektoré potraviny, ktoré zdražili za rok o 15, o 20, o 30%. Nehovoriac už o energiách, nehovoriac už o palivách. Toto sú zásadné problémy. A premiér Heger povie, že vlastne oni už to predvídali a už opatreniami počas 2 rokov všetko robili preto, a že ostatné krajiny nás dobiehajú. No prepáčte, ja teda neviem, že či sme takí lumení, ale ak som sa pozrel na rakúskeho kancelára, ten ohlásil len pre energie 1,7 miliardový balík, a to si zoberte, aká je priemerná mzda v Rakúsku, kde každej domácnosti pošle minimálne 150 eur na zvýšenie ceny. Dosť, 150 eur. A tým slabším 300 eur, prosím, ale 1,7 miliardy, ale niečo posiela. A ja sa musím hanbiť, tentokrát sa hanbím ako Slovák, že keď sa pozriem na opatrenia iných krajín, pozrite sa Poľsko, pozrite sa Maďarsko, pozrite sa Slovensko, žiadne opatrenie dodnes. V Poľsku už majú druhý balík protiinflačných opatrení, u nás nič. A pán Heger, ten povie, že ľudia si to majú zaplatiť z 13. dôchodku alebo že z očkovacej lotérie, prosím vás pekne. A na Slovensku je 1 400 000 seniorov a neočkovaný nepotrebuje jesť, neočkovaný nepotrebuje svietiť, nepotrebuje kúriť. Tomu čo povieme, keď nemá očkovaciu nejakú túto províziu. Prosím vás pekne, táto vláda neurobila pre zdražovanie nič. A pán premiér Heger, ten chudák neviem, kde je skrytý, akurát včera bol u vás v rozhlase, tak aspoň vieme, kde je. Chýba momentálne, on by mal byť lídrom. A prepáčte, teraz nejde sa zastávať ministra Sulíka, ale všetko teraz idú hodiť na ňo. Hoc mám na ňo svoj pohľad, pretože vidím ho viacej v Dubaji variť halušky, ako ste to aj vypovedali, namiesto toho, aby bol tu doma a riešil problémy. Ale prepáčte, všetko má v rukách Igor Matovič.
A nech tomu ale ten sa pýta, pán Pellegrini, odkiaľ na to vziať, lebo vy tvrdíte, že sa tento štát financí len zadlžuje, alebo táto vláda len štát zadlžuje. Ale neviem, či ste zaznamenali aj vyjadrenie Rozpočtovej rady pre zodpovednosť, ktorá hovorila, že Slovensku hrozí exponenciálny nárast verejného dlhu, ktorý sa môže ľahko vyskúť spod kontroly a môže do 20 rokov prekonať 100% HDP. Dobre. Ja sa len na toto pýtam, lebo toto sú verejné financie. No to sú verejné financie, lenže poprvé, vláda rozhajdákala minulý rok 10 miliard, tento rok ide rozhajdákať 7 miliard. Ja sa pýtam, kde sú tie peniaze? A mňa teraz zaujíma tak akorát názor toho šéfinka tam z Rozpočtovej rady pre zodpovednosť, ktorý tam berie 7000 eur alebo koľko, a on tu bude rozprávať ľuďom, dôchodcom, že aby náhodou o 30 rokov nám nestúpol dlh, tak majú tento rok živoriť. My sme tu pre ľudí. Tí ľudia jednoducho musia prežiť túto ťažkú dobu. A čo mňa čo zaujíma jeho názor? Ja keď by som bol predseda vlády, tak ideme. Znižíme na 5% DPH na tie potraviny, ktoré sú tam, ako hovorí aj pán Karahuta. Dáme to tam. Znižíme DPH na 0 pre predaj z dvora, aby sme podporili domácich výrobcov, ktorí jednoducho tu krachujú a mohli by mať aspoň konkurenciu voči poľským, maďarským výrobkom. A išli by sme aj dočasne do zniženia dane z pohonných hmôt, spotrebnej dane na prechodné obdobie, aby sme zamedzili tomu extrémnemu rastu cien pohonných hmôt. A pre energie navrhujeme, dajme aj my po vzore Rakúska, aspoň miliónu tých najslabších domácností po 150 eur. Môžeme prosím pekne, a vy sa pýtate, kde na to peniaze? Pred mesiacom v decembri bol minister financií v parlamente a povedal, že môže 600 miliónov rozdať. Chcel dať 500 a 100 eur. 600 miliónov. Neminuli sme ani 300 na tú očkovaciu, čo to bola, ten bonus. Čiže peňazí je tam dosť. A prosím pekne, konečne to tým ľuďom dajme. Ale ešte chcem povedať, nešetríme ministra financií. Ja neviem, prečo sa sústredíte na Sulíka. Minister financií má v štáte právo rozhodnúť, aké bude DPH, to nerobí Vlčan. Minister financií má právo povedať, dáme každej rodine 150 eur na elektrinu, to nerobí Sulík. Takže neválajte vinu na Sulíka, hoci ten je neschopný. Ale Igor Matovič je najväčšou pohromou, tak ako riadil epidémiu, pandémiu teda, boli sme najhorší na svete, dnes rieši infláciu a budeme zase najhorší na svete. Pán to veľmi ďakujem pekne. Nech reaguje pán predseda. Teda či si môžeme tie návrhy, ktoré pán Pellegrini... Samozrejme musí prísť z ministerstva hospodárstva. Pochopiteľne, to nemôže dojsť z ministerstva financí. Na čo mení cenu? Dajte ľuďom peniaze, aby to vedeli zaplatiť. To musí prísť tento návrh z hospodárstva. To je prvá vec. Druhá vec, riešenie potravín, to je rezort pôdohospodárstva. Tam by odtiaľ to malo prísť. A samozrejme, vstupuje do toho aj rezort financií, ktorý musí na to nájsť finančné zdroje. Súhlasím s tým, že tá zníženie tej DPAčky nemusí úplne jasne znamenať, že znižíme DPH, že aj ten obchodník zníži DPHčku na tie potraviny. To môže si povedať, čiže že to neurobí. Čiže mohli by mať vyššie marže. A bude mať vyššiu maržu a viacej zarobí. Toto si myslím, že by nastalo. Ale sú rôzne možnosti, napríklad znížiť DPH na hnojivá, aby sme podporili farmárov, aby sme podporili domácich producentov, lebo tým oni budú môcť lacnejšie založiť novú úrodu a môžu ísť samozrejme na nižšie ceny. Nebudú musieť do tej ceny započítať aj vysoké vstupy. To znamená, že toto myslím si, že by bolo tiež riešenie. To urobili tiež v Poľsku, to musím povedať. Takže som to nevymyslel ja, len pozeráme tam, kde sú trochu ďalej a treba si tieto dobré návrhy osvojiť. Pán predseda, v koalícii sa hovorí o vytvorení energetického fondu, prerozdelenie ziskov z Gabčíkov a použitie príjmov z DPH z narastu cien energii či zdroje z Envirofondu, ale otvára sa aj téma znovu zavedenia nejakej formy bankového odvodu. Čo z tohto by ste podporili? No ja si myslím, hoci čo nebude stáť na daniach a občanov v tej položke výdaj nič, ale toto všetko, keď nebude mať dosah na peňaženku občana, tak všetko by som kľudne podporil, aby sme získali zdroje a mohli buď rozdať po 150 eur, alebo si povedať, kto patrí alebo spadá do energetickej chudoby. Toto musíme zadefinovať, lebo my to ešte u nás v zákone nemáme stanovené, že čo je, vieme o tej kategórii energetická chudoba, ale nemáme exaktne povedané. V energetickej chudobe sa nachádza občan, ktorý má taký a taký príjem, platí toľko a toľko percent z toho príjmu za energie, áno. To znamená, že toto musíš na začiatku musíme toto stanoviť, aby sme vedeli potom tých ľudí vyselektovať a
týmto cieľene pomoc, ktorí sú najviac ohrození. Môže to byť jednorazová dávka, o tomto hovorila pani prezidentka, keď som bol s ňou posledne v paláci, aj s pánom predsedom vlády, a spomínala, že si zavolá pána ministra práce a sociálnych vecí, aby takéto niečo pripravil. Pevne verím, že na tom robia, aby takáto nejaká dávka mohla byť urobená. To je jeden spôsob. Ale ja si myslím, že tá pomoc z toho Enviro fondu a z tých ostatných fondov, ktoré kde sa vyzbierajú tie veľké peniaze, tak my to nemôžeme naťahovať do nemoty. Čiže mali by sa prerozdeliť medzi ľudí. Samozrejme, som rozhodne presvedčený, že toto musíme prerozdeliť. Pán Pellegrini vás ale aj kritizuje, že si požičiavate peniaze draho, ako Slovenská republika, na finančných trhoch, a že neefektívne využívate fondy z Európskej únie. Narážali tým samozrejme na tú nepresunutú miliardu pred rokom Veroniky Remišovej na výdavkovú pomoc covidu. Dnes údajne podľa Lucie Ďurižnej-Kolsonovej vláda žiada o presun tejto miliardy. Teda je to pravda, že neefektívne využívame lacné peniaze z Európskej únie? Ja si myslím, že by sme mali viacej efektívnejšie využívať lacnejšie peniaze z Európskej únie. Áno, s týmto sa dá len súhlasiť. Pán Pellegrini, môžete reagovať? Odpoviem ešte. Viete, ten argument, že najprv musíme nájsť peniaze, aby sme pomohli ľuďom, ktorí tu žijú a ktorí potrebujú už dnes našu pomoc, je absolútne scestný. Igor Matovič je minister financií, ktorý sedí nad štátnou kasou. Bez Igora Matoviča sa v tomto štáte neurobí nič, čo sa týka verejných financií. Môže tu prísť minister Vlčan aj Sulík s hociakými fantasmagóriami, keď on im nedá na to peniaze, aby si ľudia uvedomili, drží nás pod krkom Igor Matovič všetkých. Jednoducho je to tak. Tie peniaze treba použiť. Majú rezervu. V rozpočte je rezerva skoro miliarda eur. V rozpočte. Preto aj napríklad, keď Hlas navrhoval minulý týždeň presunúť 500 miliónov do slovenského zdravotníctva, pretože nám chcú lekári dať hromadné výpovede, chcú nám odísť, kolabuje to celé, tak len presunúť z rezervy do zdravotníctva nulový dopad na zadlženie krajiny alebo na zvýšenie deficitu. Ale poslali nás tým do keľu. Tak 500 miliónov, povedal aj minister zdravotníctva, že plus minus mu presne toto by pomohlo absolútne v tejto dobe. Nič. Navrhli sme, keďže nie každý dostal ten očkovací bonus, aby sme vyplatili teraz 200 eur každému seniorovi. Každému jednému seniorovi, aby dostal tých 200 eur, to by bolo možno nejakých 300 miliónov eur, aby mohol pokryť tieto náklady na tú energiu, bez ohľadu na to, či je očkovaný, či nie. Zhodili nám to zo stola. A o gastre, pán predseda, sme hlasovali predvčerom v parlamente, kde sme navrhli, aby bolo, alebo predvčerom, aby bolo 5% na tento rok a 10% budúci rok pre slovenské gastro. Obrátili sa poslanci koalície chrbtom. Všetky tieto tri návrhy hodili zo stola. A to som už narážal, lebo že nie sú peniaze. Tie peniaze tam sú a ja musím dopovedať. Prepáčte, keď máme 4,5 tisíc pre svinu štátneho tajomníka alebo pre jeho 6 svin, každej 4,5 tisíc, keď máme 29 miliónov na lotériu bláznivú Igora Matoviča, keď tu rozhadzujú sa desiatky miliónov na kadečo a Boh vie, koľko sa z toho ešte ukradne, a teraz poviete slovenským dôchodcom, že im nedáme, alebo aj mamičkám s deťmi, že im nedáme na tú energiu. Ja vám poviem, pán Kolár, ja mám 46 rokov. Ak mi bude zdravie dobre slúžiť, minimálne 20 rokov ešte budem aktívne pracovať, odvádzať štátu dane, aj sociálne a všetky poistenia. Ja rád budem splácať dlh tohto štátu 20 rokov, ak dnes pomôžeme našim rodičom, ak dnes pomôžeme našim rovesníkom alebo mladým ľuďom z rodinami. Ja to rád budem splácať, ak nám dlh zvýši sa o 0,5%, ja ho rád budem splácať 20 rokov. Ja som narážal aj na to 5% DPH v gastre, pretože ministerstvo dopravy má gastrosektor pod vašou gesciou. Teda prečo ste ešte neprišli s týmto opatrením? No preto, lebo toto bude súčasťou celej daňovej reformy, kde sa uvažuje nad tým, že, alebo už je zapracované, že by malo to gastro padnúť na 10%. To znamená, že tam už sa s týmto znížením nie je len dočasné, lebo vy môžete to urobiť na pol roka a potom by to išlo späť, ale tam sa uvažuje o trvalom znížení na 10%. Tak zbytočne budeme niečo predbiehať, keď to bude v jednej celkovej veľkej. Len dočasne na pol roka, viete, preto, aby ste gastrosektoru pomohli. Viete, my tu nás sa budeme baviť o Igorovi Matovičovi, on tu nie je, nemôže sa brániť. Najlepšie, keď do budúcej relácie pozrite pána Pellegrina a Igora Matoviča a priamo budete si môcť toto vydiskutovať, lebo ja nemám kompetencie hovoriť za ministerstvo financií, nemám tie prostriedky byť na mne, ja by som všetko rozdal. Áno, reprezentujete názory koalície. A potom by okamžite ma napadli všetci makroekonómovia a povedali, no čo si nám tu nás spravil, naše deti budú do neviem akého kolena budú splácať pán Pellegrini 20 rokov, ale potom tie dlžoby možno by splácali ešte ďalšie 4-5 generácií. Ale dobre, je to pekné gesto. Splácal by som to aj ja, kým budem zamestnaný. Splácať to budeme všetci. Pán Pellegrini, do referenta pripravujete aj sociálnu otázku, čoho sa bude týkať, už viete?
Tak určite stále máme na výber asi tri otázky. Jedna sa týka zastropovania odchodu do dôchodku. Jedna sa týka garancie výpočtu minimálnej mzdy, pretože vidíte, že náš návrh 60% priemernej mzdy už táto vláda zmenila. Už je to len nejakých 58%. Jednoducho si táto vláda urobila z toho vzorca, čo chce a stanovuje minimálnu mzdu, ako sa jej žiada, namiesto toho, aby sme ponechali ten automat. Môže to byť aj otázka, ktorá sa môže týkať aj rovnosti práv žien a mužov v prípade, keď pracujú na rovnakom poste, aby mali ústavou garantovanú rovnakú výplatu, pretože aj Slovensko žiaľ dnes patrí medzi krajiny, kde tie ženy na tom istom poste ako muži zarábajú menej a to je totálne diskriminujúce. V tejto oblasti sa budeme hýbať. Je vyzbieraných 300 000 podpisov zo strany odborárov na zastropovanie veku do dôchodku a tak ďalej. My čiže predpoklad, že možno budete pokračovať. My ako Socdem strana chceme, aby naozaj tam boli veci, ktoré sa týkajú života ľudí, reálneho života ľudí a kvality ich života. A ja si myslím, že my sme tu pre ľudí. My tu nie sme pre makroekonómov, my tu nie sme pre denníky, ktoré či nás budú velebiť alebo nie. My sme tu pre občanov. A keď vidíme, že tým občanom sa ťažko dnes žije, že sa jednoducho zdražuje tak, ako sme to nikdy nevideli, povinnosťou našej vlády je pomôcť. Keď s tým neprichádza vláda, prichádzame s tým my. Ako Hlas sme dali tri zákony, v piatok či štvrtok ich všetky zmietli zo stola. No dali si aj ultimátum ministrovi financií do konca budúceho týždňa. Ďakujem, že ste mi to pripomenuli. Áno, potvrdzujem, pokiaľ minister financií a vláda nepredstúpi tento týždeň, ktorý prichádza pred občanov a nepovedia, aký balík opatrení na zmiernenie tejto ťažkej situácie pripravujú, bude Igor Matovič čeliť odvolávaniu v Národnej rade, pretože je to jednoducho pôvodca tohto celého a ja verím, že sa na tom zhodneme s celou opozíciou a že mu vystavíme poriadny účet počas tej mimoriadnej schôdze. Pán predseda, len jedna otázka k referendu, ktoré váš návrh odignorovala koalícia, respektíve vaši koaliční partneri. Je týmto ten váš sľub, ktorý ste dali voličom v lete, vybavený? A ako vnímate no, vybavený, to, ako, sa, samozrejme ako je, sa k tomu postavili lebo, vaši koaliční partneri? Tu nás si treba pozrieť na terajšiu opozíciu, ktorá predtým bola vládna strana, alebo vládne strany, a na terajšiu koalíciu. Nie je to tak dávno, pred 3 rokmi, keď boli tie obrovské protesty a na uliciach ľudia kričali, že chcú predčasné voľby, chcú pád vlády Roberta Fica a tak ďalej, tak vtedy pán Fico sa zavzdušňoval, že to je puč, že to je štátny prevrat, že čo si to dovolujeme, veď on je tam na 4 roky, že vláda sa mení voľbami. Dobre. A tam stáli 100 000 ľudí, alebo tak to bolo v priebehu niekoľkých protestov. A to boli väčšinou voliči terajšej vládnej koalície. To boli voliči Olana, to boli voliči možno aj Sme rodina, to boli voliči Za ľudí a to boli voliči SAS, ktorí toto chceli. Teraz, keď to bolo tento problém v septembri, že to pán Taraba predložil, nebolo to schválené, tým pádom bola polročná lehota, kedy sa to dalo znova predložiť. A vtedy unisono všetci, aj opozícia, ale aj koaliční moji partneri, s tým súhlasili, že to treba upraviť. Jednak nás na to vyzvala pani prezidentka, aby sme toto upravili v ústavnom zákone, aby sme prijali ústavný zákon, aby mohlo byť takéto referendum vypísané. Samozrejme, doporučil to aj ústavný súd svojim nálezom. Jasne dal pokyn, že takýmto spôsobom to musíme upraviť. No a vtedy, keď som zachytil, až koniec koncom je to v médiách zachytené, či Richard Sulík, ktorý tvrdil, že to treba prijať, že treba sa pozerať na tých 600 000 podpisov, toto povedal Richard Sulík. Potom pani Veronika Remišová rovnako sa vyjadrila, že to treba prijať, lebo je to vec, ktorá by mala byť zakotvená v našom právnom systéme. A ja som toho istého názoru, že ľudia by sa mali mať možnosť vedieť, vyjadriť. Tu nejde o Igora Matoviča na jednej strane, alebo pána predsedu Fica na druhej strane. Tu nám ide predsa o ľudí. A ten zákon sa bude dať použiť aj pri iných vládach. No však áno, tu ide o ľudí, aby tí ľudia mali túto možnosť. No a ja som to zachytil proste rovnako od tých koaličných partnerov, tak som povedal, áno, však my sme takisto za to. Dal som tento verejný prísľub. Nejaký novinár sa nás pýtal, no a keď to nepredloží nikto z koalície vašich partnerov, predložíte to vy, tak som s ľahkosťou povedal, samozrejme, lebo som vedel vyjadrenie mojich koaličných partnerov, tak to nebude problém. Tak som to urobil, som povedal, áno, predložím to ja. No tak prešlo pol roka a som to priniesol na koaličnú radu. Tam som nenašiel oporu. Tak som, aby som dodržal slovo, čo som dal ľuďom. Tak či je to pre vás vybavené? Na to som sa pýtal. Tak ja to, čo iné môžem urobiť, pán redaktor? Tak som to predložil. Zvolal som veľký stôl okruhlý, kde bohužiaľ koalícia neprišla, čo mi je veľmi ľúto, lebo tam sme sa vedeli dohodnúť na tom, že by sme spravili
koncenzuálny návrh. Ja som tam ten zákon predložil, ten by sa dal upraviť akýmkoľvek spôsobom s pozmeňovacími návrhmi a vedeli by sme spraviť koncenzuálny návrh, ktorý by platil aj do budúcna. Viete, tu nám môže o 2 roky vzniknúť kľudne fašistická alebo bolševická alebo akákoľvek vláda, s ktorou ľudia nebudú súhlasiť a nebudú mať možnosť a potom zbytočne sa budú pýtať, keď ste vládli, ste to prečo neurobili. To znamená, že to je zodpovednosť voči ľuďom, nie voči Igorovi Matovičovi alebo Robertovi Ficovi. Je jedným z dôvodov možno, prečo to aj koaliční partneri odmietli, silnejúca opozícia v prieskumoch. Ale to pre Boha živého, nesmieme si sa pozerať na silnejúcu alebo slabnúcu opozíciu. Ale či sa to nedá aj tak? Nie, nie, tunak sa musíme pozerať na ľudí. Veď to je pre ľudí táto možnosť. Mňa to mrzí, že toto my nemáme zakotvené v právnom systéme Slovenskej republiky. Pán Pellegrini, v poslednom prieskume Medianu je na čele Robert Fico prvýkrát od parlamentných volieb, tesne v závese ste vy. Znamenalo by to, ak by takto dopadli voľby, možno aj predčasné, tak by vládu skladal Robert Fico. Prijali by ste jeho pozvanie do koalície? Hneď vám tomu odpoviem, ale naspäť. Ak pán Boris Kolár, pán predseda, začínal s tým, že vtedajšia vláda, alebo Robert Fico povedal, že keď bola z ulice požiadavka zvaliť vládu a vyhlásiť predčasné voľby, že to nie je úplne v poriadku, mal pravdu. Pretože to nebude, ani teraz by som nesúhlasil s tým, aby ulica rozhodla, že máte odísť. To nehovoril o referende. Referendum je demokratické právo. A mali tých 100 000 ľudí, čo chodilo po námestiach, mohlo radšej vyzbierať podpisy, keď chceli. A mohlo by referendum o predčasných voľbách. My by sme mu určite neboli bránili a boli by sme rešpektovali rozhodnutie. Ale vtedy nikto referendum nevypísal. Takže to sú dve rozdielne veci. A dnes my hovoríme, že to sa má diať demokratickou ústavnou cestou. Keď pán Boris Kolár predložil návrh tej novely, pripomínam, že tam dal platnosť až od budúceho volebného obdobia, aby sa to nedotýkalo ešte tejto vlády, lebo prečo? Má pochybnosť, že či by neboli dotknuté práva terajších zvolených poslancov, nám to vysvetloval, ale viete, ja si myslím, že a bolo to na tom okrúhlom stole ako téma veľmi pravdivá a správna. Dnes máme ústavu tak a na základe ústavného súdu tak napísanú, že keby teraz oni chceli odísť, oni sami by chceli odísť. Nevieme. Tak nevedia odísť a viete, čo by sa stalo? Oni by odišli, my si nevieme ako poslanci skrátiť volebné obdobie a vyhlásiť predčasné voľby a odovzdali by do rúk vládu pani prezidentke, pretože pani prezidentka by si vymenovala úradnícku vládu a tá by tu potom vládla z prezidentského paláca až do riadnych volieb. My dnes nevieme, legálne, oni ani normálne nemôžu odísť. Tak sa až trošku možno tak aj... Myslím, že to robia práve preto, aby nemohli stať ani odísť. Takže keby prišla tá ponuka od Roberta Fica... Po ďalšie, my nepredbiehajme ešte, veď my už krájame zviera, ešte sme ho ani neulovili. Treba na úvod povedať, ste verejnoprávna televízia, čiže sa vám žiadalo asi povedať, že nie, že to bol prieskum. To nebol prieskum, štandardný prieskum. To bol nejaký volebný model. Robený na internete, nie tými štandardnými. Čiže on sa nedá porovnávať ani s Focusom, ani s Akom. Preto ja nebudem ho teraz komentovať, lebo neviem, čo to bolo za systém. A bude platiť v tomto štáte jedna vec. Kto vyhrá voľby, ten dostane pravdepodobne poverenie na zostavenie vlády, alebo to dostane ten, kto prezidentke prinesie väčšinu. To tak. Nemusí byť aj víťaz volieb, hej, aj to je druhá vec. Také veci sa stali. Kto má 76, ten bude mať poverenie na zostavenie vlády a bude to tak. A kto bude ten, kto to bude dávať, je ešte veľmi ďaleko pred nami, pretože ak voľby budú v roku 2024, ešte sa to najprv, pán redaktor, v zdraví všetci dožíme, aby sme tam vôbec boli, aby nás vôbec ľudia do parlamentu poslali tak. A potom môžeme viesť takéto diskusie. Ešte sme veľmi ďaleko od toho a ešte ho komentujem aj tú ponuku, ktorú sme dostali na extrému spoluprácu. Chcem veľmi jasne oznámiť, že Hlas pôjde do parlamentných volieb suverénne, samostatne ako politická strana, ktorá sa bude uchádzať so svojím programom o dôveru občanov. Ak hovoríme o prípadných teraz komunálnych a regionálnych voľbách, to u nás rozhodujú krajské a okresné štruktúry, s kým pôjdu. A chcem len upozorniť, že aj naši krajskí okresní predsedovia, aj členovia veľmi pozorne sledujú vyjadrenie ostatných politických strán na našu adresu. A keď pozeráme napríklad, lebo vyzýva nás vo veľkom aj pán predseda Danko, tak mu chcem povedať, že on vypisuje každý týždeň na mňa útoky, na Hlas útoky. A keď to číta okresný predseda v nejakom meste, nie som si úplne istý, že či vďaka tomu bude aj tak strašne sa... Čiže to pre ňo kontraproduktívne. Tak samozrejme, že to pre ňo kontraproduktívne. Ak s tým neprestane, tak ťažko budú môcť naše okresné a krajské štruktúry spolupracovať s SNS, lebo sami to budú odmietať, hoci by som im to mohol aj prikázať. Posúme to, pán predseda, ďalej poďme aj na generálneho prokurátora, pretože tento týždeň zasadali dva výbory, ktoré neboli uznášania schopné. Sme rodina urobila obštrukciu.
situáciu, aby sa tak stalo, pretože ste hovorili a tvrdili, aj Peter Pčolinský povedal, že nešlo podľa vás o súvislosti a s funkciou a s prácou generálneho prokurátora. Dokonca Juraj Šeliga povedal, že to bol najväčší omyl koalície, zvolenie Maroša Žilinku. Ako to vy vnímate a či ste spokojní s jeho prácou? Rovnako by som mohol povedať, že Juraj Šeliga bol najväčší omyl ho zvoliť za podpredsedu parlamentu. No, mám byť takto sprostý, takže nebudem to robiť. Pán Šeliga je ešte mladý muž, mladý začínajúci politik, ktorý ešte potrebuje, ja si myslím, nejaké obdobie na to, aby vedel, že kde sú tie hranice pri takýchto tvrdých vyjadreniach a väčšinou tie jeho vlastné vyjadrenia nakoniec dobehnú sami. To znamená, že to je len k pánovi Šeligovi. Teraz, čo sa týka Maroša Žilinku. Ja si myslím, že generálny prokurátor Maroš Žilinka si robí dobre svoju prácu. A tieto dva výbory mali byť len kvôli nejakému mediálnemu linču, kde by ho mohli pranierovať a nezmyslami zaťažovať. Pán Žilinka nerobí zahraničnú politiku. Generálna prokurátora nerobí zahraničnú politiku. Zahraničnú politiku robí tu na prezident v tomto štáte, robí to predseda parlamentu, robí to predseda vlády a robí to minister zahraničných vecí. Koniec, šľus. A teraz my sa tu nájdeme za vzdušníkom, kvôli tomu, že bol na 300. výročí prokuratúry, alebo generálnej prokuratúry Ruska. Tam bol rovnako generálny prokurátor z Belgicka. Bol tam rovnako generálny prokurátor, zástupcovia námestníci, alebo zástupcovia prokurátor Slovinska, Chorvátska, ja neviem, veľmi veľa členských štátov Európskej únie. A my sa tu ideme zblázniť, že tunak pán Žilinka prijal toto pozvanie a tam išiel. Dobre, keby ste na mňa spýtali, ja by som tam nešiel. Ale je to jeho výsostné právo a ja to nebudem komentovať. Pre Boha živého, prečo by mal politik komentovať takúto vec, keď sa združenie, predseda združenia záhradkárov rozhodne ísť, ja neviem, do Ulaanbaatara, no tam ide. Generálny prokurátor je asi trochu niečo iné. Pretože áno, na jednej strane Európska komisia nezakazuje funkcionárom stretávať sa s ľuďmi na sankčnom zozname. Koniec koncom to aj... Na druhej strane... Novinári sa pýtali sa, či pán Žilinka niečo porušil. Jasne došla odpoveď z Európskej únie, že nič neporušil. Ale treba povedať aj to B, že tá návšteva by mala mať nejakú misiu s tým, že by poukazoval na porušovanie ľudských práv v Ruskej federácii. S tým súhlasíte? Viete čo, mňa sa na to pýtate, keď pani prezidentka sa ide s niekým stretnúť, tak jej už tieto otázky nedávate. Viete, to také, tak tiež aj z veľmi veľa novinárov, veľmi farizejské. Tak potom robme jedným metrom a pýtajme sa každý, či ja na akúkoľvek návštevu, ja dobrý na deň, názor. Ďakujem, že ste ma pozvali a naložím im. No ja. Tak neviem, či to je úplne korektné, si vyhliadnú len Maroša Žilinku. A ja vám poviem, prečo tento strašný povík a pohon na Maroša Žilinku je. Preto, lebo tunak dal 2, 3, 6 trojky a teraz všetci sa idú z toho zblázniť. Ale nehovoria, že takúto istú 3, 6 trojku požiadal pán Bodor a nedostal ju. Nedostal, rovnako ju požiadal pán Gašpar, nedostal ju. Rovnako ju požiadali ostatní funkcionári, ktorí tam boli predtým inštalovaní za stranu Smer a nedostali ich. To znamená, že tunak sa nič nenadužíva, ale tunak sa proste našiel nejaký nepriateľ, preto lebo nám to nesedí na nejakej koncepcie, áno? Tak ale tá 363, aspoň zo strany kritikov aj vašich koaličných partnerov, nie je ani o tom tak, že je používaná vo veľkej miere, ale teda, že bola použitá teda v tých exponovaných kauzách ako zastavenie stíhania u nás Vietnamca, vášho nominanta Vladimíra Pčolinského, Jaroslava Haščáka. Presne toto. Ďakujem, že ste podali toho Haščáka. Presne prípad Haščáka si rozoberme. Všetci teraz ako je problém, že Haščák. A kto ho obhajuje? Dentons. Kto ho obhajuje? Najbližší spolupracovník pána Lipšica obhajuje Haščáka a pýta od štátu 10 miliónov. Ale ste pána Kubina. Áno. A povedzme si pravdu, prečo to robí, lebo naozaj aj on je o tom 100% presvedčený, že on by ho nezastupoval, že naozaj tam bol porušený zákon. Dokonca máme aj stanovisko súdu, myslím, pre ľudské práva z Európskej únie, kde tam vyhral pán Haščák. To znamená, že to už není k tomu, čo viacej povedať. To potvrdzuje len rozhodnutie stanoviska pána generálneho prokurátora. A my teraz čo tu z toho ideme vyrábať? Ale keď tam do protistrany a vyšetrovateľov NAKA, tam ešte trestné stíhanie stále trvá, nebolo zrušené. Pritom súd sa už vyjadril, že teda je neopodstatnené. Ten súd nerozhodoval o tom, či je opodstatnené alebo nie je opodstatnené. Ten súd sa rozhodoval iba o tom, že či ich púšťa alebo nepúšťa na ďalšie trestné stíhanie v rámci väzby alebo stíhaný na slobode. To, o tom sa vyjadrilo. Pán Pellegrini, ako vy vnímate všetko to, čo sa deje okolo pána Žilinku? Tak chcem povedať, že ja vnímam prácu pána generálneho prokurátora a musím povedať, že pán generálny prokurátor Žilinka je dobrý generálny prokurátor, ktorý si robí zodpovedne svoju robotu a nedá si, a to mi najviac sa na ňom páči, nedá si kafrať žiadnym médiám ani žiadnym politikom do jeho práce
A častokrát urobí to rozhodnutie, hoc vie, že je nepopulárne, ale tak má spravodlivosť fungovať. Nie, či sa páči nejakým komentátorom, alebo nejakým politológom, alebo nejakým investigatívnym novinárom. Preto ja si myslím, že robí svoju prácu správne, tak ako ju má. K tej ceste do Moskvy som povedal, javne nevidím žiaden problém, pretože ak ho budúci mesiac pozvú k generálnej prokurátorke Európskej únie a pôjde tam, nech sa páči, keď ho pozvú, tak ho mali pozvať aj do Washingtonu, aj tam by šiel pozrieť, ako to tam majú. Veď ho len treba pozvať, on určite rád pôjde. Ale tu je otázka, že či máme podpisovať nejakú spoluprácu s generálnou prokurátorou Ruska, ktorá istým spôsobom porušuje ľudské práva, napríklad Alexander Navalny, šéf opozície, je momentálne vo väzení. To ako keby ste vy, ako líder opozície, boli v našom väzení. Neviem, teda pozerám sa na to, že či máme zatvárať oči pred tými vecami, ktoré sa Rusku dejú. My by sme nemali zatvárať oči, čo sa tu dejú. Voči aj politikom vedené trestné konania, kadejaké pravdepodobne účelovo pripravené. A preto je dobré, aby pán generálny prokurátor aj tu doma bdel nad spravodlivosťou, lebo aj tu sa dejú vážne veci a kadejaké gengy na prokuratúre, na polícii a tak ďalej. Vybrané skupinky ľudí si tu robia, čo chcú. Preto ja by som skôr iné povedal. My keby sme mali premiéra, ktorý by za niečo stál, keby sme mali premiéra, ktorý je vôbec rešpektovaný niekde vo svete, tak by som očakával nie, že ideme Maroša Žilinku buzerovať, že bol v Moskve, ale že nášho premiéra už vidíme v Moskve. A že sedí buď u premiéra, alebo u prezidenta a pýta sa, pán prezident Putin, má Slovensko očakávať problémy zo svojej energetickej otázke? Príde plyn? Príde jadrové palivo do našich jadrových elektrární? Ideme dokončiť trojku, štvorku a tak ďalej. Máme garanciu na 10-15 rokov, že budeme mať aj s čím tam tú elektrínu vyrábať? Toto by bol premiér, ktorý by tam išiel a nie sa odbavovať na výboroch na Marošovi Žilinkovi, ktorý bol v Moskve. Prepáčte, pani prezidentka, ktorá urobí také prázdne gesto, že nejde na olympijské hry do Pekingu, lebo ľudské práva, viete, to je také lacné. A potom sedí z niekde v arabských krajinách, ktoré dali povraždiť na svojej ambasáde priamo novinára. Čiže potom je to zadusili. Dvojitý meter. No ale tak potom už, ak je taká ľudskoprávna aktivistka, tak potom nesmie ísť nikde, kde sa porušujú takéto pravidlá, viete. A potom na druhej strane budeme chodiť do Číny a budeme sa snažiť vyrobovať, ako sme to robili, a dúfam, že vláda pokračuje, aby sme mali licenciu na predaj nášho sušeného mlieka do Číny. Je to obrovský trh, nášho mesa do Číny, aby sme mohli do Ruska predať. Veď my sme malá otvorená ekonomika, my musíme všade predávať a my keď sa tu budeme hrať na takéto veci, no tak robme potom veľkú politiku ako mini štát a tak aj dopadneme. Treba mať vyvážené vzťahy. Ja netvrdím, že porušovanie ľudských práv je niečo správne. Áno, na to treba poukázať. Ale prepáčte, Angela Merkelová, keď bola v Moskve, keď bol Macron v Moskve, nemyslím si, že ich návštevy sa niesli v duchu kritiky ľudských práv. Každý stade odišiel s tučnými miliardovými kontraktami. Teraz sa chystá predseda vlády. Predseda vlády Nemecka sa chystá do Ruska. A teraz sa nejdeme tu na prekotiť všetci. Tak. A máme posledných 10 minút, pani, ešte by sme sa mohli dotknúť teda pandémie. A za posledné dni máme prírastok 20 000 pozitívnych, každý druhý test je pozitívny. A podobná situácia je aj v okolitých krajinách. Napriek tomu Česká republika 9. februára ruší nutnosť preukazovať sa covidovými pasmi. Kedy príde takéto opatrenie u nás, pán? Za mňa, ja môžem povedať za seba. Ja si myslím, že to je správne rozhodnutie. Konečne už prestať blbnúť s celým covidom. Už mi to lezie na nervy. Určite za nás nebudeme hlasovať za predĺženie nejakého ďalšieho núdzového stavu alebo akýkoľvek takýto opatrení. Je veľmi správne, že pán minister Lengvarský sa na to pripravuje, že v prípade, že by sa začali plniť nemocnice, tak myslím, že rieši otázku, a teraz aby ma ľudia nebrali za slovo plných nemocnic, aby si ľudia nemysleli, že teraz na poli teraz sa budú stavať šiatre. Nie. Myslím, že riešil tu na Bratislave veľké priestory Inchebe, niekde na východe. To znamená, že v prípade naozaj veľkej núdze by sme vedeli pacientov, ktorí by vedeli byť hospitalizovaní aj v takýchto podmienkách, týchto úvozovkách poľných nemocníc, aby sme to vedeli ten nápor zvládnuť. Ale ako vidíme, ako ten Omikron postupuje, nemá až taký ťažký priebeh, neplní nám až takým spôsobom tie nemocnice. Ja si myslím, že už by sme s týmto všetkým mali prestať, s týmito obmedzeniami, otvoriť ekonomiku, aby tí ľudia mohli začať normálne voľne dýchať. Aj podnikatelia upozorňujú práve, že naokolo preto všade hovorím, služby preto sú hovorím, že my budeme hlasovať za to, aby sme už tým skončili. Nedovolíme alebo nepustíme ďalšie predĺžovanie takéhoto núdzového stavu, to nedovolím. Proste budeme hlasovať proti tomu. Môžete sa na to spoľahnúť, že za nás také tie veci už ďalej podporovať. Navrhnete to a možno aj zajtra na koaličnej rade. Premiér Heger hovorí, že treba počkať na to, kým bude Omikron kulminovať, až potom sa uvoľnia opatrenia. Treba počkať? Pozrite sa. Samozrejme, že má význam počkať, kým to bude kulminovať. Ale keď za seba hovorím, ja už nebudem hlasovať za ďalšie predĺžovanie akéhokoľvek núdzového stavu. Pán Pellegrini, treba počkať, alebo môžeme si už dovoliť uvoľniť opatrenia aj podnikatelia sa teda
teda sťažujú a poukazujú na okolité štáty, keďže štát, ako aj vy tvrdíte, že im moc nepomáha, tak či by to nebolo riešenie na to, aby teda sa uvoľnili opatrenia a mohli zarábať? Súhlasím, aj to, čo hovorí pán predseda parlamentu, s omikronom sa už musíme naučiť žiť. Jednoducho, to už bude možno vírus, ktorý tu bude fungovať. Želajme si, aby bol taký, aký je, že síce premorí skoro celé obyvateľstvo, ale nie sú to naozaj ťažké stavy. A možno, ak pán minister chce týždeň počkať, či to niečo spraví alebo nespraví s nemocnicami, ano. To ešte si viem predstaviť, zasa netreba ísť úplne bez hlavo, ale ak sa po týždni potvrdí naozaj ten trend, že po týždni, kde bude 100 000 ľudí nakazených a do tých nemocnic nejdú a nie sú to ťažké stavy, treba to uvoľniť, ľudia už nevládzu a stále pripomínam, my týmito opatreniami vyčleňujeme zo spoločnosti skoro polovicu obyvateľov tejto krajiny, pretože sú nezaočkovaní a ani sa zaočkovať nedajú a to v tých podnikoch chýba. Jednoducho ľudia stratili návyky, ľudia, už tá spoločnosť potrebuje sa nadýchnuť a ja pevne verím, že príchodom jary sa tieto definitívne opatrenia skončia a budeme môcť slobodne žiť. S tým, že sme sa možno naučili trošku lepšie si chrániť svoje zdravie, možno viac robiť pre svoju imunitu, možno budeme si nosiť už aj dobrovoľne niekde na hromadné podujatie rúško, kto bude chcieť, ale kto bude chcieť. A možno takto sa naučíme fungovať a tá ekonomika sa konečne rozbehne. Ale skôr si myslím, že je to dôležité aj pre psychiku a pohodu toho národa, lebo ten je zdecimovaný ekonomicky, ale už aj psychicky. Už to vidno na uliciach. Ľudia sú nešťastní, smutní, depresívni, agresívni. Nie je to dobré. Koncom februára má prísť na Slovensko 600 000 vakcín Novavax. Sú to tie vakcíny na proteínovej báze, ktoré sú na tom klasickom starom systéme. Neviem teda, či ste už alebo nie ste zaočkovaní. Nie som. Táto vakcína oslovila, že či by ste neviem, sa dali zaočkovať? Neviem, či by ma už teraz vakcína oslovila, pretože po prekonaní ukazuje sa, že celý rok, vyše roka, vzhľadom na to, aj napriek tomu, že som v prostredí, kde non-stop stretávam ľudí, ja som sa musel s omikronom stretnúť už 30 krát a v parlamente tiež určite, tak jednoducho asi to telo nejakým spôsobom vie na to reagovať. A vidíme, že ani 3 dávky až tak úplne neochránili všetkých. Dnes máme už skoro pol na pol, že chorí sú už aj tí, ktorí sú plne zaočkovaní. Takže ja nemyslím, že momentálne aj do budúcna bude otázkou očkovania. To nie len pre mňa, ale aj pre mnohých. Podľa mňa sa z toho môže stať podobné sezónne očkovanie chrípky, že ten, kto sa vírusu a následku bude báť, tak si na jeseň nejaký ten booster dá. A kto si myslí, že nie, tak ako pri chrípke si ho nedá. Ja si myslím, že asi toto bude výsledok, ako budeme fungovať. Ja mám 3 dávky a už sa nechystám ďalej očkovať. Nikdy som sa proti chrípke nedával očkovať, lebo ono príde, každú sezónu príde nový kmeň. To znamená, že to nemá praktický význam z môjho pohľadu. Možno, že mi budú oponovať odborníci, ale ja to takto vnímam. Čiže pre mňa to týmto končí a súhlasím s tým názorom, že je to na každého rozhodnutie, či sa dá potom v lete pred tou chrípkovou epidémiou. Musíme si uvedomiť, že toto už s nami asi tunak zostane. Tento problém tohto covidu, ale už to nesmieme vnímať ako pandémiu alebo epidémiu, ale ako bežnú, proste bežný kmeň chrípky. Aj na chrípku tiež neochorieme všetci. Predtým ročne na Slovensku ochorelo na chrípku okolo 1 200 000, 1 500 000, keď bola veľká, 1 500 000 obyvateľov ochorelo, ale tých zvyšných 3,5 neochorelo. To znamená, že nútiť všetkých teraz sa spraviť tých 3,5 milióna teraz sa tomu celému podriadie. Myslím si, že už stačilo a už by sme sa mali naozaj venovať témam, ktoré... Niektoré štáty zavedli povinné očkovanie, táto téma je u nás v pase. To v žiadnom prípade. To by sme vetovali. To neexistuje, aby cez nás prešlo takéto niečo. A mala by ale vláda rezignovať na to, aby teda propagovala očkovanie ďalej. Nie, tak, na jej výhody, pretože ide tá téma teraz momentálne dostratená, preto sa na to pýtam. Každá vláda by mala propagovať očkovanie. Vyhubili sme týmto spôsobom Obrnu, čierny kašel a tak ďalej. Sme zbavili civilizáciu obrovských proste smrtiacich epidémií vďaka tomuto očkovaniu. Čiže ja nemôžem teraz povedať, že by sme mali zanevrieť na to. Nie, vláda nech si toto robí ďalej a to je jedno, či naša alebo nejaká budúca. Toto by mala brať veľmi zodpovedne každá vláda, ale ešte raz hovorím, čo sa týka tohto, tejto chrípky, tak to už by som s tým prestal. Možno sa ešte dotknem ale aj toho výpadku zamestnancov, ktorí už hlásia aj nemocnice, školy, rôzne firmy. Stačí to skrátená karanténa? Alebo to môže pravdepodobne bude treba uvažovať, či sa 5-dňová karanténa neskráti ešte viacej, pretože naozaj neznám už COVID spôsobuje viac tieto ekonomicko-technické problémy ako zdravotné.
Ja by som na mieste ministra zdravotníctva teraz sa sústredil na posilnenie rozpočtu zdravotníctva, zastabilizovanie stavu, nakúpiť dosť liekov, ktoré môžu liečiť vážne stavy. To nech máme k dispozícii a poďme už normálne fungovať, pretože nám už chýbajú vodiči autobusov. Presne hovoríte, budú za chvíľku policajti chýbať, nebude tu mať kto zabezpečovať bezpečnosť, dopravu, zásobovanie a to už sú väčšie problémy. Preto naozaj už zvážme, na koho vôbec tá karanténa má alebo nemá byť, pretože dnes platí aj pri styku s nakazeným, pri návrate zo zahraničia, hoď už aj z menej rizikových krajín, 5-dňová, to všetko treba prehodnotiť a naozaj urobiť len nevyhnutné veci, ktoré ešte ako tak môžu brániť šíreniu, ale tá karanténa nám môže spôsobovať väčšie problémy ako samotný omikron. Áno, na februárovej aj marcovej schôdzi vás čakujú naozaj veľmi dôležité reformy, súdna mapa, sú tam aj nájomné byty, stavebný zákon, všetky tieto reformy, ako to vyriešite, ak bude málo poslancov? No, toto môže byť veľký problém. Preto hovorím, súhlasím rovnako, aby sme to zížili na 5, prípadne v niektorých profesiách až na 3 dni v karanténe koniec. Napríklad je nová vyhláška, kde hovorí, že kritická infraštruktúra, to nie sú len poslanci, už zaradili aj poslancov do kritickej infraštruktúry. To sú zamestnanci v jadrových elektrárniach, to sú proste ľudia, ktorí musia naozaj zabezpečovať ten kritický chod štátu, aby sme sa nezastavili, tak tí už nemusia rešpektovať túto karanténu, pokiaľ sú bezpríznakoví, aj keď majú to ochorenie, môžu alebo musia ísť do práce, aby ten štát nezastal. Proste neviete vypnúť jadrové elektrárne. Týka sa to aj poslancov? Samozrejme, týka sa to aj poslancov. V prípade takého nejakého problému, keby toto nastalo v Národnej rade, tak asi by sa využil ten horný balkón, ktorý je dnes pre tlač a televíziu a pre návštevníkov. Tak asi by sme sa snažili oddeliť tých ľudí týmto spôsobom a že by boli hore na balkóne a odtiaľ by sa dalo teoreticky hlasovať. Ale ja pevne verím, že k takýmto až drastickým opatreniam nebudeme musieť pristúpiť. Čiže skončí pandémia už túto jar, pán predseda? No ja pevne dúfam. No a teraz, čo sa týka tých zákonov, ktorí ste sa pýtali... Máme pol minútky už. Naražali ste na súdnu mapu, alebo čo? Ja som to myslel vo všeobecnosti, áno, ako balík. Áno, môžem povedať, že môže byť v niektorých dňoch môže byť naozaj problém pri hlasovaní, lebo než by sme zabezpečili, dajme tomu, ten balkón a samostatný vchod k tomu balkónu, aby sme, ale musíme byť aj zodpovední voči tým, ktorí sa chránia, voči tým poslancom, tak mali by sme to takto rozdeliť. Pani, ďakujem veľmi pekne, sme na konci, boli tu s nami predseda parlamentu Boris Kollár. Ďakujem pekne, pekne nedeľu všetkým prajem. A predseda strany Hlas SD, pán Peter Pellegrini. Ďakujem pekne, všetko dobre prajem. Ďakujeme za priazeň, želáme vám pekný zvyšok 1. februárovej nedele. Dovidenia opäť o týždeň.